Milí diváci televízie Kľúč, odrozprávame sa po rozhovore s Harabinom nielen o práve na Slobodnom vysielači, ešte aj pre projekt Kľúč od SK. A práve poslucháči a diváci tohto projektu, tohto portálu mali možnosť hlasovať za otázky, ktoré chcú doktorovi Harabinovi ešte položiť aj pre Kľúč od SK. Bolo tam 52%, najviac si želali otázku, ako hodnotíte výsledky rokovania samitu NATO vo Washingtone. Pozrite, ja som v predvolebnej kampani povedal, že pán Pellegrini a pán Korčok sú kandidáti vojny. A že sú riadení z toho istého centra z americkej ambasády. No a krokmi pána Pellegriniho, pokiaľ ide o finančnú podporu, podporu v dodávkach zbraní, podporu v tom smere, že treba akceptovať všetko z NATO, aj v tom smere, aby Slovensko sa stalo územím, kde budú základne NATO aj proti Rusku. To len všetko dosvedčuje, že som mal pravdu. Druhá najžiadanejšia otázka bola, ako hodnotíte návštevu Orbána u Putina v Moskve? Pozrite, ide o iniciatívy premiéra Maďarska, ktorým reprezentuje Maďarsko, on to jasne povedal a dáva najavo, že ide o suverénnu zahraničnú politiku a nepotrebuje predsa súhlas Borela alebo Európskej rady alebo Európskej komisie. Zahraničná politika členského štátu EU spadá do výlučnej kompetencie členského štátu. Takže to, že sleduje Orbán aj svoje ciele, a medzi ktoré patrí samozrejme aj projekt Trojmorie na čele s Maďarskom, aby teda sa určitým spôsobom reštaurovala maďarská impéria, už nie Rakúsko-Uhorská, ale pod vedením Maďarska. To je už druhá otázka. Tretia najžiadanejšia otázka v tejto ankete bola, ako hodnotíte vyjadrenia prezidenta Petra Pellegriniho počas návštevy, oficiálnej návštevy v Poľsku vo Varšave. A týkala sa teda toho možného zvýšenia počtu vojakov NATO na Slovensku. No to je zase v intenciách toho, že pán Pellegrini rozprával úplne niečo iné v predvolebnej kampani a robí presný opak. Ja som vtedy tvrdil, že Korčok a Pellegrini sú kandidáti vojny a sú riadení americkou ambasádou. Preto tieto vyjadrenia Pellegriniho pre mňa vôbec nie sú prekvapujúce. Ja to posudzujem z pohľadu občana, že je to na škodu Slovenskej republiky, slovenských občanov, pretože robiť kroky a provokácie voči super jadrovej veľmoci, ktorou Rusko nesporne je, a tváriť sa, že Ukrajina vyhráva. Tým pádom pán Pellegrini potvrdzuje, že on nevie, čo sa vôbec na Ukrajine deje a že Američania aj nás ako členský štát NATO chcú vtiahnuť do otvorenej vojenskej konfrontácie s Ruskom, s tým, že Američania budú iba dodávať zbranie. Ďakujem pekne a nech sa darí. Dobrú noc, pekný deň. Dobrú noc.